Napätá situácia v ostatných dňoch v súvislosti s výpovediami lekárov sa upokojila. Po dohode s vládou a schváleniu požiadaviek národným parlamentom stiahli výpovede aj lekári v Ľubovnianskej nemocnici, ktorá sa už pripravovala na krízový režim a núdzový stav, keď sa vedenie usilovalo pripraviť zabezpečenie najnutnejšej akútnej starostlivosti. Na teraz sú ale všetci lekári na svojich pracoviskách, výkony idú bez obmedzení. Riaditeľ Peter Bizovský ubezpečuje, že pacienti sa nemusia báť, nemocnica zabezpečuje tak akútnu starostlivosť, ako aj plánované zákroky a operácie. Obavy tu ale boli oprávnené, v tunajšej nemocnici podalo výpoveď percentuálne najviac lekárov v republike, a to 46 z celkového počtu 96 lekárov, a pritom zo všetkých strategických oddelení.